Nahrali sme 3 najvýznamnejšie diela slovenského naturizmu v audioknižnej podobe a potrebujeme vašu podporu. Ide o audioknihy Nevesta hôľ od Františka Švantnera, Drak sa vracia od Dobroslava Chrobáka a 3 gaštanové kone od Margity Figuly. Dali sme do tohto projektu obrovské množstvo energie a stojíme iba krôčik pred jeho dokončením. Tento projekt z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Potrebujeme ho však dofinancovať. Bolo to na lúkach niže mlyna. Ty si ma odprevádzala. Bolo nám obom smutno. Ale teraz sa budeme navzájom tešiť, lebo sa viac nerozídeme. Budeme sa navzájom prebíjať k sebe. A ona zostala stáť uprostred pitvora, dívala sa na kľučku, ktorá za ním zapadla a nič nechápala. Idúcky takto som hľadel na nebo a myslel na svetlo, podobné tejto hviezde. Myslel som na svetlo svojej mladosti, ku ktorému sa vždy vraciam z dlhých ciest. Ďakujeme za každú vašu podporu.